Už v piatok sme v našom spravodajstve priniesli informácie o medzinárodnom hokejovom turnaji 15-ročných, ktorý sa v našom meste konal počas 3 dní. Zúčastnili sa ho nielen družstva z tých najlepších klubov, ktoré na Slovensku máme, ale prišli aj zástupcovia z nášho partnerského mesta, Ruskej Balašiky. Vo všeobecnosti bol tento turnaj hodnotený ako to najlepšie, čo sa na Slovensku v tejto kategórii a v tejto sezóne podarilo zorganizovať. Okrem domácich Martinčanov a spomínaných Rusov prišli mladí hokejisti z Košíc, Trenčianskej Dukly, z Popradu a nechýbal ani bratislavský Slovan. Každý určite bude chcieť vyhrať a verím, že aj nám sa bude dariť, ale skutočne sa nedá predpovedať výsledok, ako to skončí. Prvý a povedzme, že zahajujúci zápas odohrali domáci Martinčania, ktorí vzdorovali ruskej hokejovej škole, lebo podľa slov niektorých chlapci z Balašiky ju naozaj predvádzali, čo mu nakoniec odpovedal aj výsledok, keď domáci prehrali 2-6. Po prvom súboji však ešte aj tak nebolo možné nič predpovedať a Martinčania chceli v turnaji zvíťaziť. Chceme byť prvý. A čo preto urobíš? No budeme sa snažiť. Zlepšíme sa v útoku aj v obrane. Po Martinčanoch sa proti sebe postavili hráči Trenčianskej Dukly a Popradu. V tomto stretnutí mali navrch Popračania, ktorí po zápase spokojnosť neskrývali. Naopak Trenčanom veľmi do reči logicky nebolo. No, hrali sme hrozne. Sme boli hrozne zaspatí a nemám slov k tomuto zápasu. Že nahnevaný si? Hej, som nahnevaný. Vy môžete byť teda so svojím prvým zápasom spokojný? Tak ako aj hej, ale to neviem. Ale dobre sme hrali, takže. Tak hrali sme, napadali sme ich a vychytal nám dobrý brankár, takže. Po zápase Trenčín versus Poprad nasledovalo slávnostné zahájenie turnaja. Keďže záštitu nad turnajom prevzal primátor mesta, ktorý sa ho ale osobne zúčastniť nemohol, štafetu po ňom prevzal poslanec a prednosta okresného úradu Marcel Maťovčík. Myslím si, že Martin vždy bol hokejové mesto a patrí to k našemu mestu, tak je to pre nás veľká čest, že môžeme takéto niečo zorganizovať. Samozrejme, máme tu na partnerské mesto v Balašiky. Minulý rok sme podpisovali novú zmluvu s mestom Balašika, kde sme sa zaviazali aj na spolupracovať aj na úrovni športovej, takže to aj vyplýva z toho, že patrí sa nám a samozrejme oni nás zase pozývajú. A keď chceme pozvať a naplniť túto zmluvu a pozvať partnerov z Balašiky, z Moskvy, tak k tomu musíme zorganizovať aj kvalitné mužstva. A tento rok ozaj je také obsadenie tímov, ktoré sa zúčastnili od Slovana, Košic, Trenčín, Poprad, fantastické, takže už máme nejaké zápasy za sebou a myslím si, že toto je jeden z najlepších turnajov na Slovensku, ktoré sa týka pre U15. Ako ste povedali, už nejaké zápasy máme za sebou. Neviem, či ste už počuli aj ten výsledok, keď nám teda Rusi, nám Martinčanom ukázali naozaj, ako sa hrá ten hokej? Áno, nevyhrali sme. Na začiatku to bolo veľmi vyrovnané. Prehrali sme, myslím si, že 6-2 podľa toho, aké mám informácie. Začiatok zápasu som videl, ozaj to bol veľmi dobrý zápas. Som veľmi rád, že sa niesol v duchu fair play, čo je pre nás podstatné. Bol to dobrý, rýchly zápas, veľmi slušný, mali sme myslím jednoho vylúčeného len za celý zápas. Vidno, že tí moskovskí chlapci sú trošku na vyššej úrovni, ale predovšetkým preto, lebo majú vyrovnané peťky, kdežto my hráme ako ročník, neposilňovali sme sa do žiadnych iných ročníkov ani z iných tímov. Takže my tam máme chlapcov, poviem, s väčšími rozdielmi vo výkonnosti, šikovnosti. Všetci zúčastnení hokejisti tak majú za sebou poriadne perný víkend. Turnaj bol ukončený v nedeľu podvečer a dnes už vieme, že víťazstvo putovalo do Košíc. Druhé miesto obsadili hráči ruskej Balašiky a bronzové medaile putovali bratislavskému Slovanu. Keď to zoberieme z tej pozitívnejšej stránky, naši Martinčania sa zachovali ako správni hostitelia a ostatných nechali gavaliersky pred sebou. Turnaju bude mimochodom patriť aj naša zajtrajšia aktuálna téma, ktorú prinesieme tradične po repríze večerného spravodajstva.